Prečítame naspäť, hej, ten úsek písma Matúš 28, 16 až 20. A trošku si povieme, nechcel by som dlho, ale mám také zaujímavé tiež pasáže z písma, ktoré nám pomôžu, aby sme porozumeli, čo znamená učiť ich zachovávať. Takže 11 učeníci odišli do Galilei na vrch, kam im rozkázal Ježiš. A keď ho uvideli, kláňali sa mu, no niektorí pochybovali. Ježiš pristúpil a povedal im, daná mi je všetká moc na nebi aj na zemi. Choďte teda a získavajte mi učeníkov vo všetkých národoch a krstite ich v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. A naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Takže začnem od tej poslednej vety. A hľa, ja som s vami. Takže čokoľvek činíme, a ja som cítil, tam je Pán Ježiš so mnou aj pred tým frešom, tam je blízko, díva sa na mňa, hej, čo robím, jak budem reagovať a tak ďalej. Hej, a je so mnou i tam, i v aute, keď som išiel naspäť, ja som sa modlil, Páne, nauč ma sa tak modliť za ľudí na ulici, že by naozaj sa uvoľnila tvoja Božia moc. Nielen takú modlitbu, že jak kapor, keď ho vyťahneš na breh, a on rýchlo otvára, že by získal ten kyslík, ale naozaj takú silnú, hlbokú modlitbu. Mám takú túžbu, naozaj zachutilo mi to a je to svedectvo a pre tých ľudí, on taký ostal prekvapený, ten človek, že a hej, samozrejme, že rád budem, keď budete sa za mňa modliť. Hej, ale tá hĺbka modlitby, žiaľ, alebo sláva Bohu, ešte tam není, ale dorastáme do toho. Čiže Pán hovorí, a hľa, ja som s vami po všetky dni. Čiže čokoľvek predtým je vypovedané v kontexte toho, že Pán Boh je s nami. Hej, on nikdy nás nenechá v tom len tak, hej, že nám niekde nás pošle, tak jak ja svojho syna do obchodu, treba kúpiť toto a toto, zoznam máš a ty iď. Hej, ale to, čo chcem dneska hovoriť, to je trošku odlišný kontext, že Pán Ježiš poslal, alebo nás posiela, ale on s nami tam ide. Hej, čiže to ako keby bolo, že ja pošlem Maťka, urob ty nákup, ja ti urobím zoznam, dám ti peňažky, pripravím ti všetko, poviem ti, kde čo máš kúpiť, ale ja idem s ním tam. A sa dívam na ňo, jak to robí, pomáham mu, niečo nájdem, potlačím vozík chvíľku a tak. Prvé, čo by som chcel povedať, a to je veľmi dôležité, to mi trošku vyrazilo poistky, lebo ja som taký študijný typ, viete, mám veľa škôl, veľmi rád sa učím a je pravda, že aj rád učím. Hej. A aj som učil, vďaka Bohu, na hutníckom učilišti v Šaci, 2 roky aj na gymnáziu. Hej, vyučoval som informatiku v ženskej triede gymnaziálnej, dievčatá, a elektrotechniku a základy elektrotechniky a počítačové siete na hutníckom učilišti. Potom zistili, že celkom dobre mi to ide, tak ma dali ako spoluvedúceho odborného výcviku. Takže robili sme s chlapcami v dielni aj také elektrotechnické veci, zapájali sme obvody, som mi vysvetľoval, že jak funguje, jak treba chytiť pajkovačku do ruky a tak, taký fortiel základný elektrotechnický. Takže veľmi rád a v tom sa veľmi rád pohybujem. Hej, čiže, no ale čo je dôležitejšie, čo by som chcel povedať, je to, že Ježiš nehovorí, učte ich všetko, si všimnite, ale hovorí, učte ich zachovávať všetko. A to je veľmi diametrálny rozdiel. To je veľmi rozdiel. Tu sa nachádzame, priatelia, že to je deliacia čiara, hej, aj medzi nami, medzi evanjelikálnymi zbormi. Ja som čítal také komentáre od jedného spisovateľa, ktorý robil výskum v evanjelikálnom prostredí a veľmi kriticky sa vyjadruje o tom, že je strašne málo učeníkov medzi protestantmi. Hej, medzi tradičnými protestantmi, pretože je veľká náuka, veľké vyučovanie, kurzy, všetko funguje výborne, hej, ale to nie je to, čo hovorí Pán Ježiš. Hej, čiže sme to poňali možno niekedy evanjelikáli, že treba vyučiť ľudí, že by boli v písme. A to všetko je dobré, to všetko platí. Ale Pán Ježiš tu nehovorí ešte raz, učte ich všetko, ale učte ich zachovávať všetko. Hej, čokoľvek som vám prikázal. Čokoľvek, čo Pán Ježiš prikázal v Biblii, čo čítame na stránkach Novej zmluvy, čokoľvek, čo je imperatív, keď Pán Ježiš hovorí, že toto robte a tamto robte, alebo tak robte, alebo nové prikázanie vám dávam, tak to nie je to, že my túto informáciu by sme mali sprostredkovať ľuďom, lebo oni stejne si ju potom prečítajú v Biblii, ale my máme práve robiť to, čo naznačujem, keď som spomínal Maťka, hej, že pripravím mu všetko, aj ten zoznam nakupný, hej, aj mapu, kde treba ísť, aj proste to všetko, ale ja idem tam s ním.
Takže ak hovoríme o tom, že Pán Ježiš hovorí, učte ich zachovávať, tak znamená, že Pán Ježiš chce, aby sme nielen vyučovali, hej, ale aby s tými ľuďmi sme išli a sme ich naučili, ako uplatniť to, čo ich učíme. Ako uplatniť. Hej, takže za všetky príklady by som povedal možno, že sme začali chodiť sa modliť na ulicu. No darmo by sme sa vyučovali o tom, že modlitba je dôležitá, keby sme sa nezdvihli z archy a neišli do mesta a sa modlili. Hej, pod kuty sme boli výborne. Modliť sa treba, apoštol Pavol hovorí, na každom mieste nech sväté ruky sa zdvíhajú a tak ďalej. Sláva Bohu. Čiže keď na každom, aj v arche, no ale nielen v arche, ale na každom mieste. Čiže aj na ulici. No ale aký to by bol vedúci skupinky alebo pastor? Hej, keby vás vyučil z tej skazateľne. No a choďte vy v stredu, tam sa modlíte, no a potom poviete, že jak bolo. To nefunguje tak. Ani nemôže tak fungovať. Hej, čiže my, keď chceme činiť učeníkov, ja sebe hovorím prvému ako pastor, ale aj vedúci skupiniek a potom všetci naozaj sme povolaní, lebo Pán Ježiš hovorí v tomto úseku písma k nám všetkým, tak potrebujeme túto jednu základnú vec si zapamätať, keď nič iné z toho celého kázania, že my potrebujeme s tými ľuďmi ísť a im ukázať, pomôcť, že to, čo učíme, alebo čo čítajú na stránkach Biblie, že to je naozaj slovo živé a je účinné. A my ho potrebujeme sa naučiť uviesť do praxe. Praktickým spôsobom, normálne prakticky. Ako? Hej, to znamená, že keď my sa ideme modliť, tak zavoláme ľudí, ktorí prichádzajú, no príď v pondelok na modlitbu, sú tu rôzne modlitby, takže modlitbu oslobodenia, len si sadni, pozeraj sa, jak my sa modlíme, potom sa pridáš, keď budeš smelší, pozdvihneš hlas. A takým praktickým naozaj spôsobom, hej, sa deje učeníctvo. Hej, čiže rozšírme, priateľa, si svoj obzor, áno, máme mať biblickú hodinu, to je všetko správne, je to dobre, ale čo potrebujeme, aby sme prakticky s tými ľuďmi, ktorí prídu a sú noví, alebo sú ešte mladí, aby sme to s nimi prešli, hej, a oni, aby videli na našom živote ten príklad a potom oni sami, aby zakúsili a vchádzali do toho, hej, aby to slovo, ktoré sa káže, alebo ktoré čítame, aby uvádzali do praxe. Praktickým naozaj spôsobom. A tak Jakub 1.22 hovorí, je taká pesnička tiež. Buďte činiteľmi slova. Poznáte? Z Tábora Levitov. Buďte činiteľmi slova. A znova. A nielen posluchačmi, ktorí oklamávajú samých seba. Hej, čiže nielen poslucháči, ale aj činitelia slova. Hej, a tu sa chvíľu zastavím. Je jednoduché si vypočuť kázeň. A dnes obzvlášť, hej, keď sa necítiš, že prídeš do zhromaždenia alebo na vyučovanie alebo na skupinku, tak si jednoducho zapneš Zoom, nie, mobil, Robko, pusti si YouTube, pusti si kázeň, hociakú dnes už aj s prekladom, s umelou inteligenciou, že ti hneď bude prekladať. Takže najlepších kazateľov máme sami v svojej obývačke doma. Hej, môžu nás vyučovať. Hej, ale ťažšie sa uvádza, priateľa, slovo do praxe. Hej, veľmi ťažko. Takže po druhé, čo by som chcel povedať, slovo zachovávať. Čo znamená slovo zachovávať? Priateľa, zachovávať nejaký príkaz znamená, že sa mu podrobíme. Hej, čiže začneme ho dodržiavať, ho splníme. Hej, čiže ak je nejaký príkaz, ktorý ja dávam Maťkovi, jak otec synovi, tak keď poviem, že Martin zachoval moje slovo, tak nie, že si ho vypočul, si sadol a nič nerobí, ale keď poviem, že on ho zachoval, znamená, že sa mu podrobil. Hej, čiže okrem toho, že si ho vypočul, tak sa podrobil tomuto príkazu a išiel a ho naplnil a ho vykonal. Hej. A potom je taký príbeh, poznáte, u dvoch synov. Biblia hovorí, že kto splnil otcovú voľu. Hej. Ten, kto počul a povedal, áno, oci, idem, ale neurobil. Alebo ten, ktorý povedal, vieš čo, oci, nechce sa mi, proste nemám čas, hej, a tak ďalej, ale nakoniec ho lámalo a urobil. No ktorý naplnil otcovú voľu? No ten druhý syn. Čiže môžeme o tom druhom synovi povedať, že on zachoval otcovo slovo. Čiže ako náhle v Biblii nájdeš slovo zachovajte, alebo zachovávajte slovo, treba si pod tým predstaviť, že my sa podrobíme pod to slovo, ho príjmeme za svoje, naozaj sa podrobíme a ho naplníme. Čiže ho vykonáme, to slovo. To znamená, že zachováme ho. A mám
taký príklad, keď s Maťkom teraz sa často rozprávame o tom, že jaká škoda, keď bol na škole strednej, že si neurobil vodický preukaz na traktor. Lebo teraz veľmi by sa mu zišlo, teraz ako by našiel. Hej? Ale odhliadnúť od toho, nebudeme teraz nad tým horekovať, ale premýšľame, spolu sa modlíme za to, že ak by bola príležitosť a nejak tak Maťko by našiel tú odvahu v sebe a proste by to tak sa zložilo, tie okolnosti, takže by si urobil ten vodícky. Ale ten vodícky preukaz a ten princíp, akým sa činí, to je presne to, o čom hovorí Pán Ježiš, keď hovorí, že čínte učeníkov. Si predstavte toho inštruktora, ktorý vôjde do triedy, kde sú tí študenti, ktorí majú sa učiť na traktor, tak on prvé, čo začne robiť, on ich bude vyučovať. Hej? Má priesvitky, má pravidla, hej? Najprv legislatívu preberie, hej, že čo hovorí zákon hovorí, že tí môžu viesť vozidla a tak ďalej. Potom prejde k nejakým obrázkom, ako vyzerá auto, sa skladá z motora, hej, z nejakých súčiastok a tak ďalej. A čo všetko, na aké druhy rozdeľujeme tie autá a tak. Potom premietne križovatky a situácie dopravné a tu už prihára, tu už povie, že v takej situácii potrebujeme sa zachovať takto. V takej situácii je takto. Hej, keď není značka, dávame prednosť správa a to znamená toto a toto. Ale potom, priatelia, tam to nekončí. On nepovie nikdy to ten inštruktor, že no tak teraz, bráček, sadni si do auta a to, čo si sa naučil, teraz uplatni, hej, na tom cvičisku a potom aj v premávke. Čiže najprv on sadne s ním do auta, hej, a povie, a tak sa to robí, hej, a ideme, naštartujeme, pomaly jednotka, spojka, vysvetľuje, raz dochne motor, druhýkrát, tretíkrát a tak ďalej. A on tam trpezlivo, ten učiteľ autoškoly sedí, hej, ten motor škrípe zubami a škrípe. No a nakoniec výsledkom toho celého procesu takého, ja by som nemal nervy, prepáčte, inštruktorom autoškoly, je to, že nakoniec idú na cestu, naozaj do ostrej premávky a stále ten inštruktor po pravej strane tam sedí. Dokonca sú autá, ktoré majú na toho strane toho vodiča pedál, že keby najhoršia situácia nastala, tak ten inštruktor ešte vie to zabrzdiť a strhne volant tomu človeku, čo sedí vedľa. A je to také riskantné, ale naozaj prejde toto riziko, ten inštruktor s týmto učňom, hej, až kým naozaj nie je istota, že ten vodič, ten žiak naozaj splňa kritériá, aby prešiel skúškou. A potom príde skúška, priatelia. A to je Božia skúška. To, čo sme sa naučili, čo sme prešli, ako sme robili, tak Pán Boh to preosieva. A čo je zlé, to musí proste ísť preč. Čo je dobre, to sa vyzdvihne. Čo je nedostatočné, to sa musí doučiť. Hej, kde nesplňame kritériá, musíme opakovať test a tak ďalej. Naozaj ten proces, ako človek získa vodický preukaz, to je naozaj nádherná symbolika toho, ako Pán Ježiš hovorí, že tak máme činiť učeníkov. Hej, a to je presne ten proces. A nakoniec s tým učeníkom prechádzame až do fázy, kedy povieme, skladáme na ňo ruky a povieme, a teraz budeš ty robiť učeníkov. Teraz je ten čas, že ty budeš inštruktor, ty budeš mať žiakov a ty ich budeš celým týmto procesom prevázať. Hej, a tak sa multiplikuje zbor, spoločenstvo, ako sme si hovorili na začiatku. Je to úžasné. A Matúš 7.24 hovorí, a tak každý, kto počúva tieto moje slova a plní ich, bude sa podobať múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. Hej. Vám chcem povedať jednu vec, že ako my budeme učiť ľudí, ktorí prichádzajú do zboru, hej, zachovať Božie slovo, tak bude vyzerať na zbor. Hej, lebo keď budeme len učiť, hej, ale neprevedieme ich tou skúškou a tým proste, aby oni sami sa naučili a zistili sami na svojich životoch, že ako to je a im v tom nepomohli, tak budú takí kresťania, o ktorých Božie slovo hovorí, že keď príde príval vôd a sa oborí na ich dom, na ich stavbu vietor, tak sa všetko zvalí. Všetko sa zvalí. Lebo toto je podobenstvo, hej, ktoré hovorí Pán Ježiš. Že ten, kto počúva slovo a zachováva, čiže uvádza do praxe, je skúsený, trénovaný, tak ak príde životná okolnosť, jeho dom sa nezvalí. Lebo je postavený na skale, na pevnom základe. Priatelia, takže to, že máme činiť učeníkov, to nie je len, že
Pán Ježiš niečo nám káže, ale to je naša životná potreba ako spoločenstva. Lebo tak spoločenstvo sa bude triasť, tak sa bude kývať, keď prídu skúšky, akých učeníkov my vychováme. Ak nebudeme vychovávať učeníkov, príde nejaký problém, tak sa zrúti náš zbor, jak domček z kariet. Ale my predsa veríme, že je napísané, že ani cirkev ani brány pekelné nepremôžu. Ale tu potrebujeme vidieť ten široký kontext, že Pán Ježiš hovorí, ale musíte ich učiť. A to nie len teoreticky, ale zachovať. Aby čokoľvek, čo vám prikazujem, vám neprikazujem na to, aby som vás trápil a komandoval, ale aby v čase, keď príde životná okolnosť, búrka, vietor sa oprie o tú stavbu, aby ostala stáť, aby bola pevná. Aby naše životy boli postavené na skale. A to je veľmi dôležité. Navyše, Ján 14:15 hovorí, ak ma milujete, budete zachovávať moje prikazania. Ak ma milujete, budete zachovať moje prikazania. Takže zachovávať je tu znovu spomenuté slovo, čiže to nebudeme len si poznamenávať, len si robiť poznámky z Božieho slova, ale my budeme uplatňovať to, čo sa učíme od Pána Ježiša, pretože ho milujeme. Teraz prečítam jeden úsek písma, to už sa blížime k záveru, zo Skutkov apoštolov. Nádherný úsek písma a chcem vám povedať, že tento úsek písma je vzorom mikrorobenia učeníkov. To je úplne elementárny príbeh v Biblii, ktorý úplne do detailu, ale názorne a veľmi krátko a jednoducho nám hovorí, akým spôsobom to máme robiť. Takže Skutky apoštolov 8. kapitola, 26. až 31. verš. Pánov anjel prehovoril k Filipovi. Tak, jak mne dneska ráno Duch Svätý smerom do auta. Vstaň a choď na juh, na cestu, ktorá vedie z Jeruzalema do Gazy. A tá cesta je pustá. A Filip teda vstal a šiel a hľa, uvidel Etiópčana, eunucha, veľmoža, správcu všetkých pokladov Kandaky, čo je titul etiópskej kráľovnej. A putoval do Jeruzalema, aby sa poklonil Bohu. Teraz sa vracal a ako sedel na svojom voze, čítal proroka Izajáša. A tu povedal duch Filipovi, choď a pripoj sa k tomu vozu. A keď Filip pribehol, počul, že číta proroka Izajáša i spýtal sa, rozumieš tomu, čo čítaš? Eunuch odpovedal, ako by som mohol, keď mi to nikto nevysvetlí. I poprosil Filipa, aby nastúpil a sadol si k nemu. Tu by sme prerušili ten príbeh. Čítali ste niekto ten príbeh? Poznáte, jak sa končí ten príbeh? Čo je na konci toho príbehu také zaujímavé? Krst. Rozprávali sme však aj o krstoch. Áno, ale tomu krstu predchádzalo ešte vyznanie, že naozaj eunuch uveril v Pána Ježiša Krista. Že uveril, má vieru a hľa voda, čo bráni, aby som sa dal pokrstiť. A tu len niekoľko momentov. Potrebujeme si uvedomiť, že keď Pán Ježiš hovorí o tomto eunuchovi, tak niektorým farizejom sa otvárali nožiky v kešeni. Prečo? Lebo si prečítajme Deuteronomium 23.2 a tam je napísané na Hospodinovo zhromaždenie nevojde nik, kto má rozmliaždený semeník alebo odrezaný pohlavný úd. Je napísané. To znamená, priatelia, že bolo tak, že do Božieho zhromaždenia Izraelitov, tam, kde sa slúžilo Bohu, nesmel prísť taký človek, jak bol eunuch. Pretože on bol zbavený niečoho, čo jak by som to nazval, čo mu umožnilo sa množiť. Jednoducho nemal prístup do Izraela. A napriek tomu je tento príbeh zaznamenaný v Novej zmluve a je zaujímavé, že v Izaiášovi v 56. kapitole 3. až 5. verš hovorí sa, nech nehovorí cudzinec, ktorý sa pripojil k Hospodinovi. Hospodin ma iste vylúči zo svojho ľudu. A eunuch nech nehovorí, hľa, ja som suchý strom. Preto takto hovorí Hospodin eunuchom, ktorí zachovávajú moje soboty, volia si to, v čom mám záľubu a pridržajú sa mojej zmluvy. Vo svojom dome a medzi svojimi múrmi im dám pomník s menom, čo je lepšie ako synovia a dcery. A dám im večné meno, ktoré nebude odstránené. Viem si predstaviť veľmi dobre, že eunuch bol eunuchom proti svojej vôli. Lebo je
Viete, keby ste si študovali históriu, tak práve boli to muži, ktorých nasilne urobili eunuchmi a urobili ich správcami nad majetkom, nad pokladom, ale to najčastejšie tam, kde boli haremy žien napríklad, hej, aby nemohol proste robiť tam balamutu medzi tými ženami. A aj tu je spomínaný tento eunuch v súvislosti s touto kráľovnou, hej, keď sa vrátime k tomu písmu. Hej, veľmoža, správcu všetkých pokladov Kandaki, čo je titul etiópskej kráľovnej. Čiže on bol služobníkov kráľovnej, tak aby bolo isté, že nebude mať bočné postranné úmysly nejaké, tak nasilne robili s mužov eunuchov. A teraz si predstavte tú situáciu toho eunucha, že on číta Izajaša a prečíta tento úsek písma, ktorý sme si prečítali z Izajaša z 56. kapitoly, že aj eunuchovia môžu byť pripočítaní k Božiemu ľudu. A on ti ide, hej, do Jeruzalema, hej, utratí majetok za to, že by mohol si prenajať, hej, ten voz a vlastne výpravu, lebo to sám človek vtedy nemohol chodiť. Hej, ťa prepadli zbojníci alebo čokoľvek a prišiel si o život. On toto postúpil. Navyše, hej, si kúpil zvitok Izajaša, čo boli obrovské peniaze, lebo to neboli zvitky, že sa tlačili, jak dneska, hej, na laserovke si vytlačím taký úsek písma, ho rozmnožím, ale to boli ručne opisované zvitky, veľmi, veľmi drahé. Takže tratí majetok, aby mohol mať Božie slovo a zisťuje v Božiem slove, že Boh prijíma takých ľudí, ktorí ho hľadajú. A on hľadá Boha a ide do Jeruzalema. Viete, koľko ľudí hľadajú Boha? Oni ani nevedia o tom, ale nejaký hlad, prázdnota v ich vnútri, ich hnutia, aby chodili a špekulovali, hľadali a často tí ľudia končia, lebo diabol ich namotá na falošné veci, na falošné náboženstva, na sekty, na myslenia všelijaké. Hej, lebo ten duchovný hlad naozaj je veľký, hej, medzi nami, hej, v našej krajine a medzi ľuďom všeobecne. Takže tento eunuch naozaj je vynikajúci adept, hej, aby sa stal Pánovým učeníkom. A Duch Boží to vie, samozrejme, a posiela Filipa. Filip je poslušný, a to si ty a ja. A toto je naša chvíľa. Hej, naozaj nechať sa viesť Duchom Svätým a vnímať tých ľudí, ktorí sú okolo nás, ktorí zrazu sa nejak objavia, alebo niečo sa stane a Duch Boží hovorí, choď k tomu človeku. A tu potrebujeme byť poslušní. Tu potrebujeme zachovať, o čom hovorí Pán Ježiš. Hej, toto slovo, ktoré prichádza od Pána. Zachovať ho, čiže podrobiť sa mu a povedať, Bože, ale ja neviem, jak ja som taký roztrasený z toho, jak mám povedať, alebo čokoľvek. Ale vtedy napísané je, neobávajte sa, čo budete hovoriť. Lebo keď otvoríte ústa, Duch Boží vás naplní a toto bude reč, ktorá príde niekde zvnútra, kde by si ani nečakal, aké slova z teba vypadnú. Hej, v takejto situácii, ktorú pripravil Hospodin. A čo je zaujímavé, môžeš vysvietiť, čo je zaujímavé, to prečítam. Hej, Filip sa vydal na cestu do Gazy, ktorá znamená poklad. Tá cesta mala názov poklad, po ktoré oni išli. To je taký názov. A stretol na nej muža, ktorý bol správcom všetkých pokladov. To je obrovská symbolika, hej, tej etiópskej kráľovnej. Avšak až po nájdení skutočného pokladu, ktorým je viera v Krista, sa vrátil domov plný radosti. To proste nenaplánuješ. Jednoducho, toto robí Boh. Hej, je srdce hladné, hej, a sme my učeníci, ktorí máme zachovať. Hej, čiže máme prísť k tým ľuďom a im hovoriť o tom, že existuje aj iná cesta, než táto, hej, do Jeruzalema. A to je cesta k Ježišovi Kristovi. Takže, priatelia, na záver by som prečítal z Evanjelia podľa Matúša z 5. kapitoly, 18. až 19. verš. Veru, hovorím vám, kým sa nepominie nebo a zem, nepominie sa ani jediné písmeno, ani jediná čiarka zo zákona, kým sa všetko nesplní. A kto by teda zrušil jediné z týchto prikázaní, čo aj najmenšie, a tak by učil ľudí, bude v nebeskom kráľovstve najmenší. Ale kto ich zachová a tak bude aj učiť, ten bude v nebeskom kráľovstve veľký. Hej, a to je o tebe aj o mne. A tu Duch Svätý hovorí, predostieram ti dve cesty.
Hej, môžeš lacno vyučovať a odbiť ľudí nejakým veršom z Biblie, lebo tak je napísané a tak. Alebo si volíme druhú cestu, zachováme slovo, ktoré prichádza k nám a tak, ako ho zachovávame, tak budeme učiť aj druhých, aby ho zachovávali. Samozrejme je tu zodpovednosť s tým spojená, aby sme naozaj dobre zachovávali slovo, lebo keď slepý vedie slepého, tak obidvaja spadnú do jamy. Tak my musíme byť tí, ktorým Duch Svätý otvára oči cez písmo, my sa ho učíme zachovať v našom živote a potom prechádzame ako Filip s eunuchmi alebo s tými ľuďmi, ktorí sú hladní, hľadajú Pána, ani nevedia jak. A učíme ich, aby zachovali toto slovo. Tak ako Filip, ktorý vykladal tomu eunuchovi písma a išiel s ním. Kto vie, čo oni sa rozprávali, aké mal otázky a tak ďalej. Ale výsledkom toho bolo voda, čo mi bráni, aby som sa pokrstil. To znamená, že eunuch našiel radosť v Kristovi Ježišovi. Našiel to, čo hľadal, kde míňal majetok, aby išiel po tej drahej ceste až do Jeruzalema, kúpil zvytok. Naozaj, lebo bol hladný po Bohu. A bol naplnený. Podľa Ježišových slov. Takže, priatelia, toto je záver. Naozaj potrebujeme tak komplexne vnímať to poverenie veľké od Pána Ježiša, že naozaj niekde na konci povzbudzíme ľudí do krstu, aby vyjadrili svoju vieru aj takýmto verejným spôsobom v krste, ale aby sme naozaj neminuli ani jeden ten krok, ktorý v tom procese je. Spomeňte si potom stále na ten príbeh s Filipom a eunuchom, že naozaj ľudia hľadajú, ani nevedia, a Satan ponúka rôzne náhrady, ale my máme to, čo je práve, čo je rídze a zlaté, to potrebujeme s tým sa zdieľať, ale takýmto spôsobom, že my sami zachováme a budeme tak učiť aj druhých, aby zachovávali. Takže buďte požehnaní, priatelia. Ďakujem vám, že ste to vydržali v tejto takej minisérii a potom už budeme kázať na nejakú ďalšiu tému. Tak môžeme ešte skloniť na chvíľku hlavy pred Pánom a ešte sa pomodlíme. Drahý nebeský Otče, ďakujeme, že Ty nám dávaš činenie aj chcenie, aby sme naozaj boli ako múdri ľudia podľa Tvojho písma, ktorí budeme nielen počúvať, ale aj zachovávať Tvoje slovo, aby sme stavali stavbu nášho života na pevnom základe, Páne, naozaj, aby každý nános špiny a blata tohto sveta mohol byť očistený mocou Tvojho Svätého Ducha, aby sme kladli naozaj tie základné kamene, aj tie múry stavby nášho života na pevnom základe, Hospodine. Tak Ti ďakujeme, že sme mohli aj počuť takú sériu tých kázní na túto vzácnu tému Tvojho veľkého poverenia, ale chceme Ti povedať, Duchu Svätý, že bez Teba naozaj nemôžeme nič robiť a tak ťa prosíme, Páne, aby ak budeme kráčať, alebo budeme vstávať, alebo budeme líhať, aby si bol s nami, ako si zasľúbil, Páne. My sa chceme aj v tejto modlitbe tak uistiť, Páne, že v Tvojom náručí a tam, kde si Ty, je bezpečné miesto, že aj keď nás pošleš na miesta, ktoré nevyzerajú bezpečne, že Tvoja prítomnosť je zárukou nášho bezpečia, Hospodine, a pokoja, ktorý nedá tento svet. Tak Ti ďakujeme, drahý Bože, aj za tieto príbehy o Filipovi a o eunuchovi. A modlíme sa, Páne, aby keď príde taká situácia, by sme to dokázali rozpoznať a byť poslušní Tvojmu duchu a zvestovať Krista nie preto, aby ľudia boli pripočítaní niekde k nejakej organizácii viditeľnej, ale k tej neviditeľnej, k tomu telu Kristovmu, ktoré je po celej tvári zeme z tých, ktorí Ti odovzdali svoj život. Tak Ti ďakujeme aj za ten uplynulý rok, kedy sme mohli evangelizovať aj takým veľkým spôsobom, ale modlíme sa aj za tie mikroevangelizácie našich osobných životov, do ktorých nás vovádzaš a v ktorých spolu účinkuješ s nami. Tak Ti ďakujem za to. Modlíme sa, drahý Bože, aby si nám otváral cestu k týmto ľuďom, aby si nám dal taký skill, takú zručnosť aj v rozprávaní, Pane, aj ako zmanéžovať, Pane, či skupinky alebo stretnutia, Hospodine, aby naozaj to, čo je Božie a čo je práve, bolo vyzdvihnuté na to, čo je iba náhrada a iba falzifikát. Tak Ti ďakujeme aj za naše srdcia, že ich zachovávaš sväté, čisté a nepoškvrnené až do dňa Tvojho príchodu na túto zem. V mene Pána Ježiša Krista. Amen.